Vitaj pri počúvaní Lovecastu, cestovateľskom podcaste o miestach, ktoré ťa menia, o ľuďoch, ktorí ťa inšpirujú a o slobode, ktorá nás spája. Priatelia, vítam vás v poradí druhom podcaste, aj keď číselne prvom, lebo toto je prvý diel Lovecastu spolu s zakladateľom značky Love Travel. Presne tak. Ali, je pekné byť opäť späť. Aj keď ako môžete vidieť, je to iba, že 5 minút po sebe, čo vôbec nevadí. My sme sa na budúce mohli musíme si outfity dať. Alebo vymeniť, mohli by sme, ja ti dám moje tričko a ty mi dáš tvoju mikinu. To by ti bolo asi malé. Alebo donesieš mi tvoju mikinu, alebo tvoje tričko. Alebo. To Pali dáva ako bonus, keď si objednáte zájazd u neho, tak cestujete v jeho veciach. Prečo prezradzaš? Takéto, motivujem. Že dávam, aha, okej. Okay. Chceš predať zájazd, tak tričko možno bude... Áno, možno to bude lákadlo. No a v dnešnej epizóde si povieme niečo o destinácii, ktorú sme minule už spomenuli a o ktorej som sa dozvedel, že Pali tam je jedným videom, ktorý mi náhodne len tak poslal na WhatsAppe a niečo tam horelo v pozadí a zase nejaká mŕtvola bola v pozadí, tak som tak ostal, že čo? Vtedy vlastne to bol tvoj ako keby prvotný kontakt s tom, že poďme robiť tento podcast. A bola to India. Lebo je zaujímavá, no. A není to len o tom horení to nevadí, ale to ma zaujalo. Tiel. Aha. Akože nie, že by som bol nejaký na tieto veci, ale toto ma fakt, že zaujalo a potom som im poslal samozrejme ďalšie videá, ktoré boli takisto zaujímavé. A ideme si niečo povedať o Indii, z ktorej si sa nedávno vrátil a kde vlastne plánuješ aj svoju jednu z najbližších ciest. No z najbližších, ako tak je ich tam veľa, ale áno, máme Indiu teda naplánovanú. Povedz kedy, cca, nech vedia. Na konci februára počas sviatku Holi. Hej, neviem, či si počul niekedy o tomto sviatku, to je takéto farebné, kde sa ohadzujú všetci ľudia práškami, farbnými a tak ďalej. Áno. To tam sa deje toto? Áno, to sa deje v Indii, ale skôr ako o tom poviem, môžem sa spýtať teba, že jak si predstavuješ ty Indiu? I don't know. Takto. Hej? Ja mám Indiu zafixovanú iba... Ja sledujem veľa cestovateľských videí. Sledujem typkov, ktorí chodia po tých street foodoch kadejakých a dokonca aj tieto rieky. Sledujem to ako pozorovateľ na YouTube alebo TikToky veľa pozerám a tak si predstavujem Indiu, hej, že ako špina, strašne veľa ľudí a krávy. A viem, že toto nie je ani 5% z toho. Áno, aj akože India je obrovitánska, hej, že ty tam máš naozaj že nádherné miesta, ale áno, je tam teda aj tá špina, čiže nemôžeme paušalizovať teda, že India je len tá špina, ale India je obrovská, hej, máme tam 1,4 miliardy ľudí, hej, že obrovská krajina. Aké tam je zaľudnenie? No veľké predsa, ale 1,4. Ale vezmi si, že oni už sa tak nezmestia do svojej krajiny, že chodia všade po celom svete, hej, kde sú teraz. Ja, čo sa týka teda Indie, tak je rôznorodá, lebo ty máš vlastne Himalaje hore, kde to není také zaľudnené, alebo potom máš dole Goa a pri Indickom oceáne, kde vlastne je to veľmi podobné, alebo sa to hovorí, že taká lacnejšia verzia Bali. Hej, že vlastne aj cestovateľský tam, že tam je strašne veľa bielých? Áno, hej. No ale čo sa týka nejak teda, ako ja nejak vidím Indiu, alebo to, čo si povedal, tak áno, veľa ľudí je také, že do Indie v živote nepôjdem. Hej, že majú proste, veľa ľudí je, že kam chcú ísť v živote a veľa ľudí, ktorí že určite viem, kam nejdem, alebo nechcem ísť, tak to je India a ja si myslím, že Indiu by trebalo zažiť naozaj minimálne raz v živote. Aby ste si vážili, čo máte doma. Lebo, možno, či nie? Vieš, že nielen preto. Ona má strašne bohatú históriu, je naozaj taká pekná, farebná a je naozaj farebná, nielen teraz kvôli tým látkam, ktoré tam sú, ale veľa jazykov, hej, tam není jeden jazyk národný. Veľa náboženstiev, oni sú veľmi tolerantní a Indovia sú veľmi priateľskí. Ako to je taká, že top vec, ktorá sa mi páči na Indii, že sú veľmi komunikatívni. Dobre, môže to byť tým, že mám 2 metre, že sa prihovoria, alebo teda, že ako mám farbu pokožky, ale sú veľmi priateľskí a milí a chcú pomôcť. A čo ti vo veľa prípadoch príde ako taký, dám to, že scam, ako keď si bol niekde v nejakej arabskej krajine typu Egypt, Maroko a podobne, že my friend, pomôžem ti, tak možno taký prvotný dojem je, že čakáš toho Inda, ale on naozaj prejavuje ten záujem o teba. Hej, ako pýta sa, lebo veľakrát on nevidí človeka s tvojim zjavom alebo hneď si tam proste veľká rarita a odfotí si ťa a potom doma ukazuje, že to je môj kamoš, hej, zo Slovenska teraz, hej, bo vie teda na akých všelijakých sociálnych sieťach som teraz uvedený po všetkých tých fotkách.
Ale tá India je naozaj niečo, čo treba zažiť. Hej, a nie je to len o tej špine, aj keď myslím si, že je veľmi ťažké nejak koordinovať 1,4 miliarda ľudí, hej, nejaká vláda, teda aby šíriť nejaké to povedomie o tej recyklácii a podobne, hej, akože... Aký bol tvoj prvý kontakt s Indiou, hej, že prilietal si do krajiny? Vieš, bohužiaľ veľmi, veľmi zlý a ťažký, ale to z toho dôvodu, pretože my sme prišli do Indie v zime, alebo teda na jeseň a zrovna sme teda leteli do New Delhi a New Delhi je v zime veľmi nehostilná oblasť. A to z toho dôvodu, pretože tam sa nedá dýchať. A dokonca aj akože... Smog, hej? Veľmi, veľmi veľký smog. Alarm vyhlásený, keď nemusíte výjsť, nevychádzajte. Alebo keď máte možnosť vycestovať, vycestujte, odíďte odtiaľto a podobne. A pre mňa bolo také, že pozorodné, že koľko ľudí to nerešpektovalo, alebo koľko ľudí vôbec ani nemalo nejaké respirátory alebo rúška. A ty si vedel o tom, že tam ideš do takéhoto obdobia? Tak vedel som, že idem do takého obdobia, ale vieš, jedna vec je taká, že to ťa nikdy nepripravíš na to, že keď si tam potom tak osobne, hej, že bum. Ja teraz akože ten dôvod, že prečo New Delhi je také, že vyslovene, že žltý vzduch a ťažko sa ti dýcha, vidíš doma čiastočky, hej, toho popola je, poprvé veľa sa tam stavia. Tuk-tuky, motorky, autá, veľké skladky, ktoré pália, ale to není to top. To top je, že v podstate v tej zimnej sezóne sa ti menia však tlaky a teraz je to vlastne New Delhi je v takej nížine, kde sa ten vzduch nejakým štýlom drží, hej, máš tam inverziu, teraz neprší celú zimu, aby to nejakým štýlom spláchlo dole. Na všetky okolité vlastne regióny, ktoré sú okolo Delhi, tak oni tak potom harvest, potom, čo to je, po tej sezóne oni pália na poliach všetky tie slamu a podobne a to všetko tak pekne ešte odfúkne vlastne na to Delhi a je to proste katastrofa. Takže Delhi sme absolvovali 3-krát dokonca, na to, aby sme v podstate vedeli, ako funguje to mesto, ale veľmi sme sa tešili, keď sme vlastne mohli potom ísť do ďalších častí, aby sme to nejak Čiže Delhi si začínali? Delhi sme začínali a vracali sme sa takto 3-krát, no. Pretože mali sme to nešťastie, že keď sme si chceli pozrieť tie hlavné pamiatky a tie hradby, ktoré tam sú, tak boli uzavreté, pretože bol teroristický útok pred nejakou dobou v New Delhi, kde tam vlastne vybuchlo auto. Nejakých 10 ľudí bolo zranených a tým pádom vlastne všetky pamiatky uzavreli. A teraz my prídeme do Delhi, aby sme si pozreli zrovna tie pamiatky a zmapovali celé mesto, že čo, kde, ako. A zrazu nemôžeš, lebo nemôžeš. A také, že to bol taký ten horší zážitok a také tie, čo by si vypichol na Delhi, že to bolo fakt, že zaujímavé a pekné. Vieš, ľudia sú úplne zaujímavé a pekní. Akože s hocikým som nejak rozprával, tak mali záujem, boli zaujímaví. Takže ľudia sú pre mňa také, že topka. Kto má rád štíplavé, tak super, ja som ten človek není, ale akože fakt kuchyňu majú mega. Hej. Oni sú prevažne teda vegetariáni, čiže tým, že je tam veľmi veľká populácia práve hindu a moslimov, tak tam prasiatko a kravičku si asi nedáš. Hej, dokonca v McDonalde je Big Mac verzia taká, že Taj Mahal burger sa volá a máš tam kura. Alebo McPaneer. Taj Mahal v Indii, to znie veľmi zle. Či Taj Mahal v Indii, McDonald v Indii? Vieš čo, nie. Akože je to takéto, že záchrana, hej, že keď už vlastne nemôžeš to štíplavé, tak ideš sa spoľahnúť na to, že Pizza Hut, Burger King, KFC a podobne. Ako všade, keď si zahraničí a nevieš, čo si máš dať, akože my sme tiež boli, a napríklad aj v Holandsku, ja som mal pocit, že ten mekač je oveľa horší ako tu. Že my tu máme fakt, že dobrý McDonald. Aha, slovenský McDonald je najlepší? No, hovorím, že najlepší, ale... Táto spolupráca nie je platená. Ale môže byť. Ozvite sa. Bude chodiť cestovať po McDonaldu. Ale príde mi akože taký z tých lepších. Ale to sme odbočili. Dobre, a tá kuchyňa, také street foody, čo vidíme na tých videách, čo... Tak, ináč toto je presne to, že prečo ľudia si hovoria, že nie India alebo špina a podobne, akože dobre, je to preľudnené, nemajú tam nejak akože... Ja si myslím, že je ťažké ovládať takú veľkú masu, hej, 1,4 miliarda ľudí a preto je tam situácia, aká je, ale zase máš taký ten kontrast, že máš brutálny luxus a potom aj brutálnu chudobu, taký mix. Jak tu. A čo sa týka... Myslím, že tam... Ja viem. A tiež tu máš to. Máš. A čo sa týka tej kuchyne, tak ľudia poznajú presne také tie virálne videá typu pán krája na palci na nohe na svojom nechte mäso, alebo spraví ti omeletu zo Sprite a s Coca-Colou, alebo vykúpe sa v tom a tú polievku, v ktorej on vlastne sa kúpe, ti rovno naberá, tak ako áno. Keď chceš mať veľa klikov a veľa followerov a videnie pre zdieľanie, tak áno, takéto videá úplne fungujú, ale realita je úplne iná, čiže... Dúfam, že si porobil takéto videá. Takéto videá nemám práve, že pretože ten street food, ktorý tam bol...
Prechádzal som sa teraz po New Delhi a ten street food je všade, hej, akože aby si uživil a nejak uspokojil tú masu, tak to jedlo musí byť všade. Tak pán mal svoje jedlo a mal na tom sieťku. Hej? Tak videa mám, áno, mal na tom sieťku, aby teda muchy na to nesadali. Hej, druhá vec je potom, že predsa len tú červenú mikroflóru my máme inú a sme ináč odolní voči tým veciam ako tam, čiže to je takéto, že... si to? Vieš čo, zvládol, mal som jeden taký deň, kde teda Smekta Go mi pomohla zablokovať. My teda tie pochody, hej, banán, horká čokoláda, všetko, ale vieš, záleží po to, že kto ako na to nejak reaguje, ale vyvarovať sa. Zelenina umývaná v ich vode, umývať si zuby balenou vodou. Tak v Egypte. Áno, veľmi podobné. Akože treba si na takéto veci dávať pozor. A tým, že u nás ten luxus je, že my vlastne pitnou vodou aj splachujeme, hej, tak u nich pitná voda teda je naozaj vzácna. Alebo nápoje, keď si objednávaš, tak bez ľadu. Hej, lebo ten ľad je z čoho spravený, takže hej. No dobré. A to je jedno kde. Či si v hoteli 5 alebo v McDonalde, bez ľadu. Hej, čiže, ale tá strava naozaj super, akože jedlo perfektné, len ja mám ten prach tej štiplavosti a tej pikantnosti naozaj iný a musíš bez vypýtať. Že aj bez to štípe. To nepochopie. Ja som si objednal margarita pizzu a tam mi došlo na mesto syrača omačkou ešte. Hej, margarita pizza, hej, na čo ešte dali potom tú omačku, takže... Ale jedlo perfektné, ako, hej, len musíš mať rád to štíplavé. Čo sa týka zážitku s tou ich posvetnou riekou, áno, tak to je v Dili? Alebo akože ja geograficky, keď mám povedať, kade to ešte neviem vôbec. No to je práve preto, že treba cestovať, lebo človek si potom tak pospája a uvedomí si všetkých tých susedov a čo kde ako funguje. Čiže v rámci Indie sme si pozreli, teda myslím, že je taká povinná zastávka, hlavné mesto si pozrieť, že New Delhi, tak sme vlastne boli aj v Jaipure, v Rúžovom meste, tam sú krásne paláce, boli sme v Národnom parku Ranthambore, na Bengálska tigre, boli sme v Agra na Taj Mahal a samozrejme Varanasi, pretože Varanasi je najposvetnejšie mesto pre Indov, cez ktoré tečie rieka Ganga, ktorá je pre nich svätá, ona vlastne zmýva všetky tvoje hriechy, hej? A tam vlastne z celej Indie chodia na to, aby mali oni ten svoj rituál, máš tam rôzne ich temple, kde sa chodia modliť, máš ranné a večerné modlitby a niekedy aj na obed, tak tie ranné arty, kde vlastne seanci, kde vlastne ty sa umieš v tej gange, aby si zmiel všetko a potom vlastne sa modlíš a máš tam potom tie gaty, hej, to sú vlastne také tie schodiska, kde je ten temple, hej, gat sa to volá, kde sú niektoré miesta, kde je 24/7, idú tieto páleniska a pália vlastne zosnulých, hej, mŕtvoly. Indovia alebo hinduisti veria v reinkarnáciu, hej, čiže ty zomreš, ty sa narodíš opäť. Hej, a stále sa narodíš, ale keď si spopolnený a spálený pri Gange, tak to je tvoja posledná štácia. To je tá najväčšia česť, ktorú môžeš dať, čiže vlastne pre tých Indov je to také najväčšia podsta, že ty vlastne z celej Indie si prevezený, alebo tvoje telo práve ku Gange, kde ťa spália, pretože to spálenie pri Gange a to spopolnenie a hodenie potom do tej Gangy znamená, že ty už sa znova nenarodíš, ale ty ideš do svetla. A to je vlastne ten celý rituál za tým, že aj keď my sme tam... A na voľbe toho daného človeka, že si zvolí, že chce byť spálený pri Gange, alebo ako to nie je? je voľba, to je že podsta. To je podsta čiže pre nie nich. Každý môže byť spálený v Gange? Nie každý môže byť spálený, presne tak, lebo vlastne deti nemôžu byť spálené, lebo oni si vlastne nesplnili to svoje na tejto planéte, alebo tehotné. Takisto také zaujímavé, že keď ťa štipne kobra, nemôže byť spopolnený alebo spálený, alebo tí guruovia, ktorí sú, lebo tí už dávno, oni už tú najväčšiu dosiahli, čiže on vlastne nepotrebuje byť spálený, aby dosiahol. Čiže prevezú to telo do Varanasi, zaplatíš si v podstate drevo, drevo stojí, taký obchod s drevom, tam máš všade drevo, najčastejšie teda mangové drevo, keď to chceš mať troška luxusnejšie, tak cedrové drevo, ktoré je troška naolejované, položíš tam telo, ktoré buď si predtým namočil do Gangy, alebo polial vodou, akože benzínom. Vodou. No a potom, ak má daný rodič, alebo ten zosnulý najstaršieho syna, tak vlastne on má tú česť vykonať ten ceremoniál, že vlastne podpáli potom toho svojho rodiča. A je potom taký ten rozdiel, že ako pálíš tú mŕtvolu, alebo toho pozostalého, kde vlastne mužov pálíš od hlavy, a ženy páliš od nôh, lebo však matka, žena spojená vlastne so zemou a potom v podstate takto tam čakáš. Chodia celé rodiny takto k tomu? Áno, hej, že to je obrovitánska proste ceremónia, to je obrovská podsta. A to na dennej báze tam funguje? To je 24/7. Wow. To je nové biznis, hej, akože povedzme si, že cirkev, akékoľvek náboženstvo je určitým spôsobom biznis, hej, tak vlastne je tu, lebo
prevoz tela, drevo, teraz ty platíš za to miesto, hej, to spopolnie, ktoré tam máš, takže a nie je to lacná záležitosť, hej, keď sa máš bavíme prehľad teraz... cca o cenách? Pozeral som si samozrejme, že čo sa týka len toho dreva, tak ty niečo okolo 250 €. Musí pre zaplatíš len za to drevo, ktoré tam je, hej, plus ten obrad, ktorý vlastne nejaké všimné tam dávaš. No a nejaké 2-3 hodiny horí potom to telo a to drevo a vlastne takto pozametajú s tými zvyškami kosti, hej, nejaké rebierka, pánvové a podobne a s tými kvetovými dary to potom vlastne dáš do rieky Gangy, ktorá vlastne je posvetná a odpoví sa. Kde za po 5 metroch vidíš typka? Ktorý si umýva zuby napríklad, hej. Pastou? Vieš čo, môže byť pastou, ale oni majú také drievka. Oni využívajú také korienky a drievka, ktorými si čistia a to potom sa tak čuduješ, že prečo niektoré také, že národnosti majú krásne biele zuby a napriek tomu teda tá dostupnosť tam tak nie je, ale majú svoje takéto ťahy. To funguje, hej? Funguje to, jasné. Hej. Ja som to aj v Afrike tak vyskúšal vlastne s takými korienkami. Dobre, a tým, že tí ľudia sa tam kúpu, tak oni však samozrejme vedia, že tam idú tie mŕtvoly, ako poviem, kosti okolo nich. Tak to má aj nejaký účinok, má to byť niečo viac pre toho človeka? Že... Ešte je to spirituálne skôr, je to vyslovene o tom, že rieka zmýva tvoje hriechy, hej, že si hriešnik, ideš sa okúpať, zmieš to. Sú ľudia, ktorí považujú tú rieku za veľmi svätú, ale tak zase pre nás je to taká, že nebezpečnejšia rieka v tom, lebo pozri, myslím si, že ten kvázi bioodpad, hej, ak by som tak nazval, je vo forme kosti a teraz spáleného dreva a tela je OK. Skôr ide aj o to, že z tých miest tam idú splášky. Hej. Všetko tam ide, áno. Ale zase na podiv v Gange máš veľmi veľa zvierat, ktoré tam žijú. Hej. Ty tam máš viac ako 100 druhov ryb, máš tam riečne delfíny, máš tam krokodíly a korytnačky. Zhodou okolností korytnačky, tým sa vlastne najviac darí, lebo majú veľký prísun vápnika, hej. Tak ako ten vápnik zase. Keď vám rednú kosti, tak choďte do oného, do Gangy. No a akože riešil som tak, že či ísť alebo neísť do tej Gangy. Akože išli by sme len, vieš, v tých zimných mesiacoch, keď je tá rieka taká chladnejšia, tak sme si povedali, že necháme si to. Akože vzduch má 27, ale tak... V zime máš tak potom v noci, že 12-13 stupňov, no. No dobré, a spomínal si mi, ešte ďalšie miesto bol, ten Jaipur ste boli pozrieť? Jaipur sme boli pozrieť, áno, a také treba si spraviť. Čo máš také najnavštevovanejšie, alebo také, že top, čo dáš si takú, že autentickú Indiu, je Zlatý trojuholník. A Zlatý trojuholník je presne to, že začneš hlavným mestom New Delhi, potom máš južnejšie odtiaľ máš Jaipur, rúžové mesto, ktoré je mesto plné palácov, a potom na východ od New Delhi máš Agru, ktorá je vlastne známa práve Taj Mahalom. Čiže to sa nazýva, že Zlatý trojuholník, lebo vlastne v rámci nejakej jednej návštevy v priebehu nejakého týždňa vieš navštíviť všetky tie 3 mesta, pozrieť si všetky tie pamätihodnosti. Tam lietaš medzi tými? Môžeš lietať. Medzi Agrou a New Delhi nie, ale ja som samozrejme chcel vyskúšať aj vlakovú prepravu, presne tak. A tak ako človek to aj pozná vlastne z tých všetkých videí, že sú na streche a máš tam sliepky a podobne, tak až takýto extrém sme nezažili. Škoda. Ale následne sme si kúpili tú najnižšiu kategóriu, ktorá nás to vyšla nejaká, že 3-hodinová cesta vlakom z Jaipur do Ranthambore, išli sme do Národného parku, to bolo nejaké 3 hodiny, 3 plus minus, kde lístok stal euro, a to bola tá najnižšia kategória, ale to bol, že lôžkový, hej, že mali sme svoje lôžko, len stalo sa tak, že vlastne na ďalšej zástavke už nastúpilo toľko ľudí, že už oni si sadali vlastne vedľa teba a tlačili sa. A bolo nám teda povedané, lebo však rozprávaš sa s hocikým, bolo vlastne povedané, že títo ľudia ani nemajú lístky. A to sa aj neskôr ukázalo, lebo reálne prišiel revízor a všetci tí ľudia začali utekať. Znamená, že sa presúvali medzi tých... Ty, jak pán si s tým takovým lístkom, tak to iba... No, áno, ale naobliekaný, aby sa čo najmenej dotýkal vlastne toho všetko okolo, pretože ten vlak predsa nie je nejakej... Jak ste kecali, akože oni vedia po anglicky? Áno, Indové vedia veľmi dobre po anglicky. Tak ako bývalá kolónia, však oni boli kedysi pod kráľovnou, pod koronou. Hej, mi to bude také, že človek, ktorý si nevie kúpiť lístok, že vie po anglicky, ako je to také, že... Vieš sa dohovoriť, všetci vedia po anglicky, alebo drvivá väčšina vie po anglicky, skôr v takých tých mini dedinkách, kde vlastne naozaj, že sú len izolovaní, tak tam nejak nevedeli, ale drvivá väčšina vie po anglicky, áno. Takže lepšie ako tu. Hej, určite áno, hej. No dobre, a keď si do toho národný park si spomínal? Vieš čo, ja milujem zvieratá, milujem safari a okrem teda toho, že riešim safari v Afrike, čo je naozaj také, že top, tak som si povedal, že treba vyskúšať aj safari niekde inde,
ktoré je. A tak sme sa rozhodli, že pozrieme sa na jeden z takých najvýznamnejších, najdôležitejších národných parkov v rámci India, to je Ranthambore národný park, ktorý je teda nižšie pod Jaipurom a tam je veľmi veľká koncentrácia tigrov, okrem iného, teda akože tam samozrejme iné zvieratá. A boli sme teda v Ranthambore národnom parku práve pozrieť bengalské tigre. Hej. Koľko si ich videl? A 0,0000 nič. Lebo safari to nie je zoologická, že ty proste prídeš a teraz máš tam toho medveďa meter krát meter a teraz pozrieš si ho. Safari je o tom, že aj ako máš šťastie. Hej, v Afrike, keď som bol na safari, tak ja som na nejakom 4. safari až mal možnosť vidieť potom leoparda. Hej? Aj to bolo úplne že krásne. Čiže sú zvieratá, ktoré máš možnosť vidieť, väčšinou to sú tie koristi alebo tá potrava. A potom máš zvieratá, ktoré sú vyslovene, že plaché, najmä taký tiger alebo také mačkovité šelmy, ktoré väčšinu dňa prespia, tak to nie, ale v tom Ranthambore to funguje tak a my sme mali sakra nešťastie v tom, že máš 10 zón, kde máš permity, aby si tam dostal, krúžiš tam potom vlastne s tvojím dopravným prostriedkom 3,5 hodiny, aby si vlastne nejak našiel potom toho tigra a teda aj tie iné zvieratá. A my sme zrovna mali, že evening safari, kde sme videli opice, pávy, antilopy, vyzeralo to kniha džungli, úplne Mowgli, kniha džungli od Disneyho, až na to, že sme teda nevideli toho tigra. Ale keď sme potom vlastne sa vrátili naspäť na ten starting point, tak tam sme zistili, že vo vedľajšej zóne, v zóne 3, presne počas toho, ak my sme tam boli, tiger strhol jelenia, takže okolo neho samozrejme ostatní, takže oni videli, jak zabil zviera, jak ho konzumoval. Plus mali to šťastie, že tam bola samica, ktorá číhla na tohto, že kedy on sa naje, aby on sa mohol nažrať. Takže oni videli. Oni mali to šťastie. Ja to ťa potom tak naštve, že vlastne ty tam 3,5 hodiny krúžiš, pozeráš, hej, ďalšie opice, ďalší páv, neviem, ďalšie strnky a podobne, ale ty chceš vidieť toho tigra a zrazu ti povedia tí druhí napichaní úplne od šťastia, že videli sme a teraz strhol, žral a videli sme potom druhého, ktorý tam vlastne číhal, takže nemali sme to šťastie, ale vždy sa tak robí, že máš ísť na minimálne 2 alebo 3 takéto. Na tie 3,5 hodky, akože? Nie, zážitky, že my sme mali, že večerné ranné potom, čiže sme do Ranthambore vyslali, že na jednu noc, takže dali sme to večerné safari a povedali sme, že ráno zažijeme, hej? A teraz ráno stávaš skoro ráno o 5, lebo však vždy sa to riadi podľa toho, že aké je západ slnka a východ slnka. A ráno, keď sme prišli, tak vieš, plný elánu ideš a dneska ho uvidíš toho tigra. A boli sme v zóne 5, hej, lebo zase mali inú zónu, hej, že pozrieť si, tie zóny sú aj krásne, lebo máš tam v podstate aj také, že padnuté hradby a akože vyzerá to super. Koľko to stojí? A vieš, podľa toho čo? Lebo máš tam také, že veľký bus, kde máš 20 ľudí a to ťa môže výjsť, že 40 eur na hlavu. A máš tam potom privátny jeep, kde ťa to môže stať 400 eur, hej, akože jeden jeep, hej, asi 2, 3, 4. Alebo potom ideš do takého, že jeep, kde vás je 6 max. Áno, a to ťa stojí, že 60, hej, takže vždy som akože za to, že nech máš taký autentický zážitok, že buď máš svoj vlastný jeep, alebo potom si v tej menšej skupinke, lebo proste sa môžeš prispôsobiť. Aj viacej ľudí... Nie je dobré. To nie je ani nejaké naše moto. No ale išli sme na to ranné safari a zrovna prišiel jeep oproti nám, ktorý povedal, že práve prebehol tiger zo zóny 4 do zóny 5, čo bolo, že OK, tu počkáme a teraz my sme tak čakali pri takej čistinke a teraz tam len počuješ proste, jak nejaké opice škriekajú, jak nejaké pávy škriekajú, papagaja a podobne a teraz tam ticho šumí tá voda a čakáš, odkiaľ príde, no len si tam len 3,5 hodiny, alebo máš nejaký ten limit, kedy sa musíš vrátiť, nemôžeš tam čakať celý deň a ten tvoj guide, ktorý tam vlastne s tebou je, povie, že OK, potrebujeme sa vrátiť, lebo ešte cesta späť a táto mačka spí 19 hodín denne, čiže ona mohla aj prebehnúť, hej, tá mačka od šelma. Ale vieš, svieti slnko, je v nejakej veľkej huštine, tam si proste láhne s plným bruchom a proste si tam chilluje, takže... Čo je ochotný človek urobiť, aby videl jedno zviera, vidíš to? No. Pritom ho môže vidieť zoologické, či nie sú? Sú, ale tak akože chceš si pozrieť... Viem, no veď je to úplne iný zážitok, je mať safari. Vieš, toto úplne, je to, čo chcem zažiť napríklad, že som nikdy nebol, že safari je... Ale nedá sa to porovnať s tým africkým, lebo vieš, to je také strašne zorganizované, je taký limitovaný, že predsa tie africké safari sú také úplne o niečom inom. Že lepšie. Hej, ja milujem Afriku a milujem africké safari, lebo tam vidíš úplne iné zvieratá veľké. Je to nebezpečné? Safari celkovo, akože v čom? Tie zvieratá ťa napadnúť? No tak áno, tak keď vyjdeš z toho auta, tak určite áno. Hej, čiže zostávaš v aute, hej, nevychádzaš, nevystrkávaš ruky. Sú nejaké pravidlá, ktoré vlastne tam máš, takže... To poviem s tebou niekedy. Na safari. Môžeš na stránke pozrieť, že kedy mám, hej?
Už predáva. Zľavový kód. Nie, zľava kód nemáme. A nebudeš mať? Nie. Influencer marketing? Nie. Vidíte? Nie. Je komerčná. Nie, Poriadna. lebo vieš, tak ceny sú dobre nastavené, však tým, že vlastne nemusíme živiť teraz nejaké veľké kancelárie a neviem koľko ľudí. Podcasty a moderátorov. Áno. Takže Indiu hovorí, že teší sa znova, keď tam pôjdeš a bude zase o to lepšie. Vieš, že India je fajn, ako hovorím, treba si pozrieť si tú destináciu dopredu, aby sme to nejakým štýlom naplánovali, aby sme vedeli, že kam tých ľudí zoberieme, aby to naozaj nebolo také, že ideme teraz s ľuďmi, tam budeme blúdiť, že kde je vecko, kde káva, čiže aby všetko bolo tak nejak dohodnuté dopredu. No a najbližšia India je vlastne na prelome februára a marca, keď je sviatok Holi, a viacej informácie teda na stránke, no. Takže utekajte na web loff.sk Áno. a pozrite si všetky zájazdy, ktoré Pali ponúka a môžete zažiť aj vy takéto nevšetné zážitky a možno uvidíte bengalského tigra aj on konečne, Tak. aby tam nebol. Vidíme sa pri ďalšom dieli, ktorý bude patriť ďalšej destinácii, O to ktorej si povieme až potom. Ďakujem, čaute. Čaute.